Vitajte v Petržalke na Tupolevovej ulici v tomto príjemnom trojizbovom byte. Vošli sme do vstupnej chodby, ktorú opticky zväčšuje veľké zrkadlo. Je tu dostatok miesta na zavesenie alebo uloženie šiat do skríň. Nachádzame sa v hale, ktorú si majitelia zariadili ako oddychovú zónu. Je tu dostatok miesta na odkladacie priestory. Výhodou bytov s týmto pôdorysným usporiadaním je to, že každá izba má svoj vlastný vstup. Vo veľkej rodičovskej spálni si majitelia dali zatepliť všetky steny, strop aj podlahu, ktorej nášľapná vrstva je zhotovená z kvalitného korku. V celom byte sú kvalitné plastové okná. Orientácia bytu je na východ a juh. Dve veľké detské izby sú miestom, kde deti nájdu svoje súkromie. Nájde sa tu dostatok priestoru na odpočinok, odkladanie osobných vecí, na štúdium či zábavu. Kuchyňa prešla rozsiahlou rekonštrukciou, ktorá bola ukončená len nedávno. Veľká kuchynská linka je usporiadaná do tvaru L. Miesto v nej našla umývačka riadu, veľký moderný granitový kuchynský dres, kombinovaný plynový šporák s elektrickou rúrou, digestor a ostalo ešte dostatok miesta na chladničku s mrazničkou. Po pôvodnej panelákovej kúpeľni tu neostala ani stop. Majitelia sa rozhodli pre luxusný sprchovací kút, čím sa vytvorilo ešte dostatok miesta aj na práčku. Príjemne pôsobí aj denné svetlo, ktoré sem prechádza z kuchyne cez zasklenú stenu. Z lodžie, ktorá je dostupná z kuchyne, vidíme veľa voľného priestranstva, množstvo odrastenej zelene a dostatok parkovacích miest.